Takže ako ste videli pred chvíľkou, 12 minútovka je za mnou. A ešte v ten istý deň som dostal takú myšlienku, ktorú už mám dlhšie v hlave, že by som si chcel odbehnúť okolo celej Liptovskej Mary. Je to plus mínus maratónska vzdialenosť 42 km. Uvidím presne, koľko to vyjde. Mám v tréningovom pláne určené, že si môžem dať jeden tréning tak na chuť. Takže tento práve som si zvolil, že by mohol byť na chuť. Aj keď to dneska Matúš omylom počulo Tomáša, že sa to chystám urobiť, tak ma strašne zďubal, pekne povedané. A nesúhlasil s tým. Takže určite to není rada od trénera. Neodporúča sa pred maratónom bežať maratón, ale berem to tak, že mám ešte 14 týždňov tej prípravy a kým ju začnem, tak by som si chcel aj takéto niečo vyskúšať. Neočakávam v podstate od toho nič. Chcem ísť tak úplne na pohodu, chcem si to vychutnať. Pretože už, ako som vravel, dlhšie to mám v hlave. Je to pre mňa také zaujímavé, keďže bývam blízko Liptovskej Mary, či sa mi podarí do Mikuláša dobehnúť a späť. Začínam v srdce Liptova pri Bešeňovej. Momentálny čas 5:30 večer aj 5 minút a odhadujem, že nejaké 4 hodinky by mi to mohlo trvať. Takže som sám zvedavý, čo to so mnou urobí a či sa mi to vôbec podarí. Je mega teplo, cez deň bolo 33 stupňov. Musel som počkať, kým sa trošku vzduch ochladí, preto idem takto na večer vyraziť. A teším sa, idem na to. Takže mám za sebou 14 km. Priemerné tempo 6:01. Ale vláko nevládzem. Normálne ma tak začalo píchať v boku teraz, že som musel trošku pokráčať. Asi to nebol dobrý nápad po tej 12-ke ešte večer behať. No ale už čo? Musím bežať ďalej. ...20 km za mnou, už vidím Liptovský Mikuláš. Priemerné tempo 6:09. Došla mi voda. Už nebude ani otvorený asi žiadny supermarket. Tak idem poprosiť kamošky Mikuláši, či mi dajú nejaké napájadlo. Takže nejaký kilometrík, dva, idem im zavolať a uvidím, či sú doma. Ale už som to ľutoval trikrát cestou, normálne mi až navracanie v niektorých úsekoch. A najhoršie je, že sa to z toho asfaltu vyparuje, ako bolo horúco dneska, tak ten asfalt to stále drží. Že sa cítim ako dade na púšti, vyprahnutý. Takže stala sa mi úžasná vec, ktorú som ani nedúfal. Kamošky majú penziónik, aj s wellnessom. Takže som si mohol dať sprchu. Brutálne studenú kaďu. Nakoplo ma to neuveriteľne. A ďalšia polovička predo mnou. Ako tréner vraví, po polovici to už ide z kopca, tak uvidím. Prebieham práve okolo Tatralandie, 26 km v nohách,
6.13 priemerné tempo. A už aj nejaké krče som dostal do pravej nohy. Takže zase som si potvrdil to moje, že si myslím, aká to bude pohoda. A není. Je taká moja vlastnosť. Si vždycky myslím, ako bude všetko easy peasy, jednoduché, až kým si to nevyskúšam. Každý sa musí popáliť, ale užívam si prítomný okamih, samozrejme. Haló! Jednočapované máš kufry? Čo? Ja že jednočapované, či nemáš kufry? Hej, hej, idem si dať. Čau. Ako? Čau. Samých dobrých ľudí stretávam. To je na Liptove, som dobrý ľudia. km, 6.13. Priemerné tempo. Podstatne lepšie sa beží po západe slniečka. Už to vôbec tak nesála, nepečie. Čím idem ďalej, tým to je lepšie. Paráda. Ale už druhé kolo nedám. km, 40,34. Ja neviem, koľko to je. Proste 40,34. A celkový čas 4 hodiny 15 minút. Fuj. Neviem, prečo som si myslel, že to bude také ľahké. A bolo to strašne ťažké. Vynorili sa mi spomienky z Béra, ako ma boli strašne spodný chrbát, kríže, nohy, členky, kolená, hlava, ramená, kolená, lakte. Super, akože som rád, že som si to dal, že som si splnil taký svoj cieľ, obehnúť Liptovskú Maru. A už budem počúvať trénera teraz 14 týždňov, sľubuje Matúš. Toľko k môjmu vyjadreniu, idem sa napiť, osprchovať a spať. Jacuzzi, tam sú Belianske Tatry. Thank you.